Ideme sa pozrieť na jeden veľmi zaujímavý úkaz, ktorý mohli pozorovať obyvatelia v Severnej Amerike. Je to tak, je to zatmenie slnka, úplné zatmenie slnka, ktoré sa neopakuje tak často. Mohli ho sledovať napríklad obyvatelia od pobrežia Mexika cez USA až po Kanadu a bavíme sa o tej tichomorskej oblasti práve. No a ideme sa spájať s astronomom Pavlom Rapavým. Pekné dobré ráno vám prajeme. Môžete nám prosím vysvetliť, že čo sa deje vlastne pri zatmení slnka a možno aj ako dlho trvalo to posledné, o ktorom rozprávame? Dobré ráno, prajem. Zatmenie slnka skutočne patrí medzi tie top úkazy, ktoré máme na oblohe. A je to tým, že zatmenie slnka, zvlášť úplné zatmenie slnka, je maximálne vzácny astronomický úkaz. Čiže to, ktoré bolo vlastne teraz v noci, tak išlo od Tichého oceánu cez, ako ste aj spomínali, cez Mexiko, Spojené štáty, Kanadu a končilo to v Atlantickom oceáne. A jedná sa vlastne o úkaz, kedy na mesiac zakrie slnko. A keďže mesiac obieha okolo Zeme, tak vlastne by sme to mali mať každé dva týždne by malo byť zatmenie slnka alebo zatmenie mesiaca. Ale ten mesiac je sklonený k dráhe Zeme asi o 5 stupňov. Takže nám väčšinou ide popod slnko alebo ponad slnko. A keď sa trafí presne, že zakrie, tak vtedy máme úplné zatmenie slnka. Je to skutočne veľmi, veľmi vzácny úkaz, pretože do roka býva úplné zatmenie iba jedno. Ako dlho trvalo to zatmenie slnka? Ako dlho mohli ten úkaz pozorovať ľudia na oblohe? Toto zatmenie, ktoré bolo teraz, bolo relatívne dlhé. A v tom maxime, samozrejme, že nie po celej tej dráhe, v tom maxime trvalo takmer 4,5 minúty, 4 minúty 28 sekúnd, ale treba si uvedomiť, že ak by sme sa dívali na zatmenie mesiaca, tak vlastne kde je mesiac nad obzorom, tak tam by sme ho videli všade. Ale tento pás je široký zhruba okolo 100 km a dlhý nejakých 15 000 km. Čiže pokiaľ ste v tomto úzkom páse, hovorí sa mu pás totality, tak len z toho miesta môžete vidieť úplne zatmenie. Pán Rapavý, ja si pamätám ešte z detstva, keď bolo o zatmenie slnka, že sme to cez tie zváracké sklíčka pozerali a rozprávali sa také ľudové príbehy, že vtáci budú padať z oblohy, lebo si budú myslieť, že je zrazu noc alebo niečo. Tak deje sa počas toho zatmenia slnka niečo aj s prírodou alebo s faunou a flórou? Určite. Teda tá flóra až tak veľmi nie, ale fauna áno, to je úplne bežné, že ľudia, ktorí sú na zatmení, tak treba prestanú hrísť komáre, alebo postupne, keď sa slnko zakrýva, tak sa jemničko stiera, takže je bežné, že tam, kde sú sliepky, tak sa sliepky proste oberú do kurína. Či bolo toto zatmenie slnka z historického pohľadu možno iné, alebo je tam nejaká zaujímavosť, ktorá sa dá vypichnúť? Viete čo, zaujímavosť by snáď bola taká, že ho videli možno desiatky miliónov ľudí, pretože to prechádzalo pomerne hodne obývané územie, ale čo je napríklad taká zaujímavosť, že v okolí miest Spojených štátov, ako je St. Louis, Nashville alebo Memphis, tak cez toto miesto prechádzalo aj tzv. Veľké americké zatmenie, ktoré bolo v roku 2017. To znamená, že v roku 2017 aj teraz tí ľudia, ktorí tam sú, tak z jedného miesta mohli vidieť dve úplné zatmenie slnka, čo je skutočne výnimočné. Mm-hmm. Ale aj my budeme mať takúto príležitosť do Slovenska. Kedy? Z jedného miesta dve zatmenia. No ale bude to až v roku 2379 a 2381. A 2300 nebudeme určite. Ale pán Rapavý to povedal s takým úsmevom, že mám pre vás dobrú správu, ale B je tá, že to bude o 300 rokov. Hej. Máme aj lepšiu správu. No, povedz. To úplné zatmenie najbližšie z nášho územia bude už v októbri 2135, čo zase nie je. A zase ďalší vtip. No ale ešte... Ale to nie je také... No, ono je to skutočne vzácny úkaz, lebo to posledné, ktoré bolo z územia Slovenska viditeľné, tak to bolo v roku 1842, tak to mohli vidieť tak akurát Štúrovci. A možno sa ešte spýtať, že... Najbližšie, ak by niekto chcel vidieť a nemá veľmi hlboko do peňaženky, tak v auguste, 12. augusta 2026 bude zatmenie v Španielsku, takže to nie je tak ďaleko, kto by ho chcel vidieť. Takže 12. augusta, kto pôjde do Španielska, treba z do Madridu, tak pozrie si zatmenie slnka a potom sa ešte pôjde
treba pozrieť do Múzea Prado na nádherné obrázky. Rozumieme. Možno ešte jedna otázka k slnečku. Objavili sa v ostatnom období také tie slnečné erupcie, pomerne silné. Čo sa potom deje u nás na Zemi, keď sa takéto niečo zjaví na Slnku? Či to môže priniesť nejaké udalosti? No, Slnko sa pravidelne jeho činnosť mení zhruba každých 11 rokov a teraz ideme do toho maxima, do maxima silnejšej činnosti. Čiže na povrchu Slnka, tej fotosfére, bude veľmi veľa veľkých slnečných škvrn, čo sú chladnejšie miesta na povrchu Slnka so silným magnetickým poľom. So silným, to znamená zhruba 10 000 krát silnejším, ako máme na Zemi. A tam, keď dôjde k výronu energie, tzv. Slnečnej erupcii, tak tá slnečná hmota, ten slnečný vietor, nabité častice, letia, zasiahnu našu Zem, interagujú s našou magnetosférou a vtedy napríklad môžeme vidieť nádherné polárne žiare, ako boli trebárs v novembri. To je pekný úkaz, ale ak je silná geomagnetická búrka, tak môže to mať aj negatívne vplyvy. Tak napríklad jedna z najsilnejších bola v polovici 19. storočia 1859, takzvaná Carringtonová. No a vtedy mohli vzniknúť požiare, z telegrafných stĺpov sa iskrylo. Ale aj v novšej dobe, napríklad v roku 89, to vyvolalo skraty na elektrickom vedení, takže napríklad v Kanade, Quebec bol úplne bez elektrické energie. Mm-hmm. A teraz je to ešte náročnejšie, pretože v súčasnosti máme príliš veľa elektroniky, takže vlastne civilizácia je teraz taká citlivejšia na tieto vplyvy. Tak si predstavte, že ak by bola silná erupcia, vypadnú satelity, vyjdete autom a zrazu vám navigácia povie, že ja neviem, kde som. Úžasné informácie, pán Rapavi, veľmi si ceníme váš prínos do dnešného Telerána. Aj zaujímavý, ale aj tak trošku vtipný, aj keď to boli fakty, to, čo ste povedali. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujeme, že ste nám ozrejmili všetky tieto veci. Pekný deň vám prajeme. Všetko dobré vám želáme. Nezabudnite sa pozrieť zajtra večer na oblohu, pretože bude nádherne úzky kosáčik mesiaca, Jupiter a pri ňom kométa Pons Brooks. Perfektne, ďakujeme veľmi pekne. Krásny deň. Skvelý tip.